Auto máme oblepené, pripravené na striekanie. V prípade, že sa vám podarilo odstrániť kľúčku, tak ako to je v tomto prípade, tak ju nastriekame zvlášť z oboch strán. A v prípade, že kľúčku neviete odstrániť, tak si ju nastriekame na aute. To, ako sa to robí, si ukážeme teraz. Priestor okolo kľúčky si oblepíme, aby sme vedeli jednoduchšie odstrániť zvyšky plastidipu. Pri striekaní sa sústredíme hlavne na zadnú časť kľúčky, na ktorú postupne nanesieme 5 až 6 vrstiev. Po uschnutí plastidip v okolí kľúčky jednoducho stiahneme. Pištol máme naplnenú farbou, takže môžeme začať striekať. V tomto videu si prvýkrát vyskúšame nový model striekacej pištole od Earlexu. Začneme prvou vrstvou, vytvoríme len úplne jemný poprašok, na ktorom nám plastidip pri ďalších vrstvách nebude stekať. Medzi jednotlivými vrstvami je potrebné v závislosti od teploty a vetrania miestnosti počkať 15 až 30 minút. Pri ďalších vrstvách už môžeme dávkovať viac farby, teda zvýšime prietok na striekacej pištoli a pohyb ruky pri striekaní môže byť pomalší. Pozor, aby ste sa pri striekaní strechy nedotkli omylom čerstvo nastriekaného boku auta. Pri striekaní strechy a kapoty je vzhľadom na náklon pištole obzvlášť dôležité, aby ste nádobku s farbou mali plnú a poriadne zaskrutkovanú. Striekaciu pištol sa v rámci možností snažíme držať vždy kolmo na striekanú plochu. Stále sa snažíme striekať v rovných líniách a prekrývať približne polovicu predchádzajúceho pásu striekania. Povrch sa pokúšame farbou rovnomerne zalievať, čo znamená, že nám neostávajú len kvapôčky, ale súvislá vlhká vrstva. Bok auta striekame plynulými ťahmi od predného až po zadný nárazník, pričom môžeme viackrát kopírovať líniu blatníkov, aby sa na týchto miestach vytvorila dostatočne hrubá vrstva. Medzi druhou a treťou a štvrtou vrstvou odporúčame urobiť bodový nástrek. Dôležité je, aby sme si na pištoli nastavili bodový lúč roztreku a taktiež je potrebné výrazne znížiť prietok farby.
Aj napriek nižšiemu prietoku farby musíme pri bodovom striekaní stále ostať v pohybe. Nikdy nezastavujeme na jednom mieste, nakoľko by tam mohli vzniknúť stiekance. S pribúdajúcim počtom vrstiev, kedy sa stráca kontrast medzi striekanou farbou a podkladovou farbou, je užitočné mať dobré osvetlenie, aby sme dostatočne videli na striekaný povrch. Pri striekaní kapoty a strechy je ideálne, ak je zdroj svetla oproti nám. Celkovo nastriekame na auto aspoň 6 vrstiev. Zhora obmedzenie nie je, čím viac vrstiev, tým odolnejší je plastidip. Naopak, málo vrstiev, poprípade tenké vrstvy, majú za následok slabú odolnosť a prípadné sťažené odstraňovanie v budúcnosti, nakoľko by sa plastidip mohol pri sťahovaní trhať na menšie kusky. Na konci sa zameriavame predovšetkým na to, aby sme prestriekali farbou aj všetky lemovacie pásky, ktoré budeme sťahovať zhruba minútku po dostriekaní poslednej vrstvy. Pásku sťahujeme len z tých miest, kde sme si ju na to prichystali, tak ako sme si to ukázali v predchádzajúcom videu. Čím menej budeme manipulovať okolo čerstvo nastriekaného auta, tým menšia šanca, že sa niekde omylom dotkneme. Ostatné časti teda odkryjeme až po úplnom vyschnutí plastidipu, teda minimálne po 4 hodinách.